Mojím svetom je svet operety. Definovať ho, to by som asi nevedela. Ale som rada, keď sa mi podarí stvárniť a zaspievať postavy tak, že sa plne podieľajú na tvorbe toho neopakovateľného zázraku, ktorý večer čo večer prináša javisko. Som veľmi šťastná, keď vidím pred sebou rozžiarené tváre divákov, ktorým opereta prináša chvíle radosti, úsmevnej pohody, šťastia, tak ako ho prináša mne môj svet operety. A je tu môj posledný hosť, solista opery Štátneho divadla v Košiciach Gabriel Sakál a posledná kytica melódií kráľa valčíkov i kráľa operety Johanna Straussa.